prázdne plátno? To, na čo sa vystavili? Nepopísaný papier. To je ako symbol nového začiatku. Ako keď sa narodí dieťa a vytvorí si svoj vlastný životný príbeh. Nie je to skôr symbol lenivosti umelcov. Pozri. Figurína a okolo hlavy sa je točí bubon z práčky. No, čo to je? Uponáhľaná doba. Vieš, nevieš, akože kam skôr. A keď sa jej neprispôsobíš, tak ťa to tak zomelie. A toto čo je? Maco, to je moderné umenie. Plastové fľaše? To je vzťah človeka k prírode. Pozri, pre svoje pohodlie, áno, robíme všetko. A pre prírodu nič. Mohli tie fľaše vrátiť, aspoň by niečo zarobili. A ty tomu nerozumieš. Ale to... Oáza oddychu. Človek sa musí niekedy zastaviť. Vychutnať si prítomný okamih všetných dní. Myslíš, že tam má čaj alebo kávu? Poďme už domov.